bicykli. Bicykel. Toľ. Čo? Náhodou. Omylom. Áno. Poď. Pavúkové vajíčka. Tam sa tak vyprivádať. V žihľavovom polí. Odlož a ideme. Jaký veľký Lidl tam je. Taký čapica. Takýto kopec. Takýto kameň. Strašne rýchlo ide. Pani, boli sa na tohoto chlapca s Down syndromom? 4-krát! Dobre, dom, čo nám ti Jana kúpiť? 9 plus 6 je 16, koľko je 16? Nie, kam ideme na obed? Poď, máme rožky. Nie, kam ideme na obed taký? Chceš ochutnať domy? Taste test. Čo to je? Voda? A to čo je? To je jak voda. Bazová. To je mini. Je moja pavuca